Dobrý deň, moje meno je Tatiana a dnes vám poviem môj názor na autonómne autá. Autonómne autá podľa môjho názoru predstavujú veľmi fascinujúcu realitu 21. storočia. Myslím si teda, že prinášajú revolúciu v oblasti dopravy a taktiež, že otvárajú dvere do nového sveta, ktorý je založený na umelej inteligencii. Autonómne autá sú teda výsledkom spojenia niekoľkých technológií a používajú teda umelú inteligenciu, ktorá vlastne predstavuje zložitý systém, ktorý spája viaceré technológie na dosiahnutie bezpečného a taktiež aj efektívneho riadenia auta. Ako som spomínala, kombinujú rôzne technológie a sú vybavené rôznymi senzormi, ktoré teda zbierajú údaje o okolitom prostredí, vrátane vozidiel, chodcov, dopravných značiek, stavu vozovky a podobne. A umelá inteligencia následne spracováva tieto údaje. A toto spracovanie väčšinou prebieha pomocou pokročilých algoritmov strojového učenia alebo počítačového videnia. Následne sa teda identifikujú a klasifikujú objekty v okolí vozidla a predpoveda sa ich správanie, alebo tak snaží sa predpovedať správanie týchto objektov. A potom sa teda odhaduje riziko kolízií s našim autom. Na základe týchto spracovaných údajov umelá inteligencia potom rozhodne, ako by malo vozidlo reagovať na aktuálne podmienky. Napríklad, či musí vozidlo zastaviť, alebo by malo práve naopak zrýchliť, alebo či musí na najbližšej križovatke odbočiť, pretože je pred nami niekde nejaká zápcha. Tak toto teda vyhodnotí umelá inteligencia. Ako najväčšiu výhodu ja pokladám to, že by sa mala zvýšiť bezpečnosť cestnej premávky, pretože autonómne auta sú teda schopné reagovať na situácie oveľa rýchlejšie a presnejšie ako ľudia. A to by teda mohlo znižiť aj tie spomínané zápchy a podľa mňa tým pádom aj dobu cestovania by to mohlo skrátiť. Napriek týmto výhodám autonómne auta prinášajú aj otázky a výzvy, teda aj nevýhody, s ktorými sa musíme vysporiadať. A veľkou nezodpovedanou otázkou týkajúcou sa teda týchto autonómnych aut je hlavne to, že kto bude niesť zodpovednosť za nehody, ktoré sa môžu stať. Na túto otázku odpoveď ešte len hľadáme, bohužiaľ. No celkovo však autonómne auta podľa mňa predstavujú nádej na lepšiu a bezpečnejšiu budúcnosť dopravy. Ich zaradenie podľa mňa pre nás ako ľudí bude vyžadovať rôzne technologické inovácie, ale samozrejme aj legislatívne zmeny, ktoré by teda mohli pomôcť už s položenou otázkou. Ale myslím si osobne, že tento svet je pripravený na tieto zmeny a mal by ich teda privítať s otvorenou náručou, lebo autonómne autá sú veľký pokrok.